každý rok. Automotoklub Ružomberok. Štvrtý ročník pripravený, šoféry budú natešení. Hrabovský 1. máj, pre youngtimere je to raj. Všetci čakajú, jak to bude, a tu zábava v plnom prúde. V plnom prúde. Gulášu dostaneš plnú misku na Hrabovskom parkovisku. Marián to tam organizuje, Dorado vozy zaparkuje. Vozy zaparkuje. Hrabovský 1. máj, pre youngtimere je to raj. Všetci čakajú, jak to bude, a tu zábava v plnom prúde. V plnom prúde. Pred hotelom na slniečku traktor stojí